Zdravím všetkých, tak teraz som práve stopol auto, som v Argentíne, časť alebo mesto sa volá Jujuy a idem smerom na Tilcara, ktorá je časť, je to pekná dedinka, krásna príroda a takto, takže sa to idem obzrieť. A tu šofér stopol ešte potom ďalších 2 stopárov po ceste. George, Argentina. Jujuy, Argentina. Jorge. Salud. Karina de Chile. Nicolás de Valparaíso, Chile. Saludos. Lucas de Slovakia. A krásna príroda. En eslovaco puedes decir ahoy. Ahoy es hola. ¿Ahoy? Ahoy. Ahoy. Ahoy todos. Hoy. Ya sé, ya se saludan en eslovaco. Takže takto sa stopuje v Argentíne. Tak zatiaľ. Čau.